Ja mám tiež strach. A ja, kamo, why? Točíme búrku teraz. Jo, Prečo už nehrmí? Haló? bude. Ne. O prdele, kamo. Trošku to hrmí. Oh my god. Dobre. Zvuk podobný čomu? Čo ti to pripomína ten zvuk? Neviem. Mne to pripomína nejaký... Mňa boli brucho. Mne to pripomína ten zvuk normálne nejaký, neviem čo. Ľudia, je to strašne ako... Viem, že túto není až také... Ale keby sme išli dole do kúpeľky, tak tam úplne kľud, ale... Hej, na ale záchode, keby sme išli vonku, tak to ono asi... to nevyzerá síce, že to je také až príliš také nie že hororové, ale proste Tak strašidelné by si to... strašidelné, alebo proste viete, čo myslím ja? Oh my, do prda. Ale... Ja idem na záchod skákať, ale ja fakt nerobím. Čo? Ja aj strachoputnáš. Prší. Do prda. Prší. Do faka. Šuť. Jebe. Quebec. Hlavné mesto Kanady Quebec, ale ja idem na to, jaký kebab. Oh. Okay. Idem na záchod. Dajte like, Kámo. Dajte like, viac som to videl. Aha. Oh, Tak teraz. to bolo strašne vidno. Ja idem na hajzelka. Kamo, dajte Chalani. like pre ďalšie takéto videjka. Dajte, neviem koľko lajkov, ale určite nie. No konečne, fúka a je búrka, to som nevidel 500 rokov. Prší zase. Ja, a keď fúka a prší, a to som nevidel tak 100 rokov, fakt. Brr. Gucci gang. Kedy si naposledy videl? Gucci gang. Kedy si naposledy videl? Dobre, my končíme. Ahoj.